RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Strašidelný dom. Sleduj ma, takto. Pochopil si to, papáčik? Počkaj na signál. Poďme, papáčik, krúť. Papáčik, nemyslela som, že sa máš krútiť okolo mňa. Ja sa tak nudím. Mal som ísť za Adamom k tete Matilde. Pôjdeme sa bicyklovať? Dobre, prečo nie? Poď, papáčik. O, mohla by s nami ísť aj Martinka? Rada by som išla, ale čakám na Julku. Chceli sme niekam ísť. Dobre, tak my pôjdeme. Ide Šimon? Keď ja neviem, či sa mi ešte chce. Prišla Julka. Ten je krásny. Všakže, je úplne nový. Má 18 rýchlostí, odpružené sedadlo a kolesa do terénu. Pôjdeme sa povoziť. Ó, to je skvelý nápad. Pôjdeme s vami. Teda jedine, ak by to potešilo Julku. Mami, môžeme sa ísť bicyklovať? Áno, ale dajte si pozor. A niečo si oblečte. Má pršať. Neboj sa, budeme opatrní. Ahoj, mami. Tu odbočme. Bude to zábavnejšie. Áno, aspoň si otestujem bicykel. Nemali by sme schádzať z cesty. Bude pršať. Ale no tak, pár kvapiek nás nezastaví. Tak čo, vládzete tam vzadu? No jasné. Aha, čo je to tam? Myslíte, že tam niekto býva? Áno, ale ľudia to nebudú. Skôr duchovia. Duchovia? Prečo nie mimozemšťania? Aj to je možné, ak vezmeš do úvahy množstvo hviezd v galaxii. Prestaňte s tými hlúposťami. Počujete cengať reťaze? Vidíte pred domom vesmírnu loď? Nie. Tak teda? Poďte za mnou. Prisahám, čítala som to v knihe. Niektorým duchom sa páči pri rieke, pretože za svitu mesiaca sa ich obraz odráža na vode. Je to jediné miesto a jediná chvíľa, kde sa môžu vidieť. Ak počkáme do noci... Prestaň, Julka. Začínaš nás naozaj desiť. Tak čo, ideme už ďalej? Radšej sa vráťme. Už sa poriadne zbráka. No a čo? Bojíš sa, že uvidíš na vode duchov? Myslím, že si mal pravdu. Bude lepšie sa vrátiť. Poďme, skryme sa v tom opustenom dome. Ale... Len poď, uvidíme aj duchov. Thank you.
je to tu celkom útulné. Myslíte, že v tom dome straší? Bojíš sa? Nie, je mi zima. Rozložíme oheň. Vydržali by ste tu chvíľočku sami? Si vždy pripravený. Nikdy nevieš, čo sa stane. Šimón, poďme priniesť drevo. Ale... Nebudeme dlho. Dobre. No, obzrieme si to tu? Čo by to tak mohlo byť? Určite duch. Poď, pozrieme sa. Nikto nie je. Duchov neuvidíme, kým to nebudú chcieť. Už s tým prestaň. Duchovia neexistujú. Vážne? Ako mi vysvetlíš tie zvuky? Nejaký konár udiera do domu, alebo vrzgajú trámy. Musí to mať rozumné vysvetlenie. Áno, je to duch. Toto vysvetľuje. Fíha, to je zvláštne. Čo? Dom je opustený, ale sú tu rozložené papiere. Nezdá sa ti to čudné? Ten, kto dom opustil, tu mohol tie papiere nechať. Čo je na tom také čudné? Toľko haraburt. Spáľme ten starý nábytok. Nebude ľahšie nájsť nejaké polená? Čo? Chceš sa tu prehrabávať? Je to ako prekážková dráha. To boli ste vietor. Nehyb sa. Mám baterku. Nedajú sa otvoriť. 5. december 1827. Už 10 dní som väzňom v tomto dome. Živí mi začínajú chýbať. Kto mohol tušiť, že barón de Plujak sa nechá takto ľahko zajať? Barón, chápeš to? To je úžasné. Určite sme počuli jeho ducha. Myslíš? Nie, to nie je možné. Prečo nie? Lebo duchovia neexistujú. Lampášom? To bude skôr nejaký tulák. A chlapci sa nevracajú. Myslíš, že ich zajal ten duch? To sa nám nepodarí. Musíme nájsť spôsob, ako sa dostať von. Čo tam hľadáš? Mám nápad. Nastražíme mu pascu. A potom oslobodíme chlapcov. Tak. Vysvetlím ti plán. Prilákam ho sem. Tu pod schodiskom zakopne, spadne a my ho spútame. Jasné? No dobre, ale čím? Porad si. Nájdi nejaký povraz. Zem je príliš tvrdá. Potrvá večnosť, kým sa prepcháš popod bránu. Ale ja sa popod tú bránu nechcem prepchať. Chceš, aby som išiel ja? Dobre, obetujem sa. Na teba sa dá vždy spoľahnúť. Ale toto je úloha pre papáčika. Áno, máš pravdu. Bež, hľadaj Martinku. On to zvládne rýchlejšie. Papáčik!
Len dúfam, že sa nebojíš tmy. No, nemám ju veľmi rád. Počkaj, to vyzerá ako istič. Čože, vy nie ste duch? Keby som ním bol, tak sa nezamotám do povrazu. Rozviažete ma? Prepáčte, pane. Mysleli sme si, že ste tulák. A keďže môj brat s kamarátom zmizli... Počas búrky vypadli poistky. Keď som sa ich vybral hľadať, na dvore som zbadal dve osoby so psom. Zľakol som sa, že sú to zlodeji. Zlodeji sa zvyčajne vlámu do domu. Nestoja na daždi. Nevedeli ste, kde sú v dome ističe? Vy tu nebývate? Prenajal som si ho, aby som dopísal svoj román. Myslel som si, že ma tá atmosféra bude inšpirovať, no zatiaľ mám v hlave len jeden príbeh o barónovi. To je ten tvoj slávny duch? Ale nie som s tým spokojný. Niečo tomu chýba. Neviem sa pohnúť ďalej. Čo keby ste napísali príbeh o štyroch deťoch, ktoré vošli do domu a zistili, že tam straší duch? No jasné, to je dobrý nápad. Vyrozprávam príbeh uväzneného baróna a zároveň opíšem stretnutie jeho ducha s deťmi. To je úžasné. Ďakujem vám. Poďte sem. Mám tu balík pre Martinku, Janka a... papáčika. Balík pre nás? Barónov duch. Martinke, Julke, Jankovi, Šimonovi a papáčikovi, hrdinom tohto románu. Sme hrdinovia. Áno, ale ja si ho prečítam prvý. O nie, nie. Janko, vráť mi ho. Vráť mi tú knihu. Vráť mi ju. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.